Kedysi dávno žili 3 malé prasiatka, ktoré bývali spolu. Ako čas plynul, 3 malí bratia začali rásť čoraz viac. Jedného dňa im mama povedala, že prišiel čas vydať sa do sveta, spoznať ho a postaviť si domčeky. Než sa vydali na cestu, dala im múdru radu. Nech sú usilovní a pracujú poctivo, ak chcú v živote uspieť a vyhnúť sa nepríjemnostiam. Prasiatka, plné túžby po dobrodružstve, si zbalili veci, objali mamu a vydali sa na cestu. Netrvalo dlho a narazili na krásnu lúku v lese, ktorá bola plná kvetov. Malé prasiatka zabudli, prečo odišli z domu. A začali sa hrať v tráve, bezstarostne si užívajúc slnečné dni. Ale po chvíli začalo počasie chladnúť. Mali by sme ísť postaviť naše domčeky. Zima ešte neprišla, poďme sa hrať. Keď príde čas, postavím si prístrešok sám. Ako chceš, ale ja sa nenechám nachytať vonku v snehu. Stredné a najmladšie prasiatko veselo skákali bez obáv a starostí. Jedného rána 2 prasiatka zbadali, že mrzne. A tak si začali stavať domčeky tak, ako uznali za najlepšie. Postavím si domček zo slamy. Je to rýchle a priveľmi sa nenarobím. A tak aj urobili. Na poludne bol domček najmladšieho prasiatka hotový. Počúvaj, postavím si dom z dreva a do západu slnka budem hotový. Domček z dreva bol tiež hotový za pár hodín. Poďme sa pozrieť, či už náš najstarší brat dokončil svoj dom. Poďme. Prasiatka bežali a našli brata, ktorý stále pracoval na svojom novom domčeku. Bol postavený z kameňa a tehál. Okná a dvere mal z tvrdého dreva. Čo to tu staviaš? Dajakú pevnosť? Takto by mal vyzerať pravý dom, ako pevnosť. Ale prečo? Bojíš sa niečoho? Bojíme sa veľkého zlého vlka. Bojko, ty sa bojíš vlka. Najstaršie prasiatko pracovalo ďalej, aby postavilo pevný dom. Bratia sa vrátili do lesa a veselo pobehovali medzi stromami. Odkiaľ prichádza tento hluk? Vlk začal hľadať a nakoniec našiel malé prasiatka. Náš najstarší brat je hlupák, vieš to? Prečo by sa mal báť vlkov, keď tu žiadny nie sú? Aj keby tu bol, čo na tom? S každým vlkom sa môžeme pobiť, ak nám skríži cestu. Ani jedno z nich nikdy nevidelo skutočného vlka. Zrazu spoza stromu vyskočil veľký zlý vlk priamo pred nich. Oči mu žiarili ako uhlíky a z papule mu trčali veľké, ostré zuby. Utekajme! Najmladšie prasiatko prvé dobehlo k domčeku zo slamy. Vošlo dnu a zabuchlo dvere. Otváraj! Otváraj! Ak ma nepustíš dnu, jednoducho sfúknem tvoj domček! Keď vlk zafúkal 3-krát, domček najmladšieho prasiatka sa zosypal ako po búrke. Pomoc! Najmladšie prasiatko utekalo k domčeku svojho stredného brata. Úžasné! Ešte lepšie! Teraz vás zjem oboch! A vlk začal znovu silno fúkať. Domček z dreva bol pevnejší, takže musel fúkať viackrát.
nakoniec sa aj druhý domček zrútil. Dve malé prasiatka rýchlo utekali k domu svojho najstaršieho brata po pomoc. Prosím, otvor, to sme my. Rýchlo dnu! K nám sa už nič nedostane, sme v bezpečí. Môj domček je pevný, pretože je stehál. Kto je tam? Otvorte! Neotvoríme. Zjem vás všetkých troch. Nech vlk fúkal akokoľvek silno, domček sa ani nepohol. Keď sa už vlk chcel vzdať, zbadal na streche komín a dostal nápad, ako sa dostať dnu. Aha! Teraz vás dostanem, malé prasiatka. Čo je to? Prečo je na pokrievke od hrnca sadza? To hneď uvidíš. A presne tak. Vlk spadol rovno do veľkého hrnca s horúcou vodou a zostal v pasci. Len s ťažkosťami sa dostal von a keď vyskočil z komína, rozbehol sa rovno do lesa a už ho nikto nikdy nevidel. Odvtedy žili malé prasiatka spolu v pevnom tehlovom domčeku bezpečne a šťastne. A vždy si pamätali, čo im vravievala mama. Pracujte vždy poctivo, ak chcete vo svojom živote uspieť. Ak chcete, aby niečo dlho vydržalo, musíte do toho vložiť veľa úsilia a tvrdej práce.